Ja vás tu teraz budem stretávať každý deň. Mohli by sme si potýkať, som Vinco. Náciu zabudnite, ona je ako Bastila, rozumiete? Nedobytná. Chceš sa staviť? Že ju zajtra poboská. Toto ti vyšlo za sanatórium? No. Nerozmýšľal nad odškodným? Viem, že si s ňou nič nemal. Ona ale do teba zamilovaná je. Dalo by sa to nejako využiť. Michal už právnika má. Najdrahšiu a najväčšiu svinu, aká sa dá nájsť. Ahoj, babka! Rodinný seriál Chlapi neplačú. Dnes o 17.50 na Markíze.